No a zároveň sa Betel, som si umiel s gitarikom a dnes vám predstavím gitarku Jackson ES-1. Nástroj vyrobený z lipy, Kirk je jaurový, mátnik palisanda je rozsadený 22 prastami typu Jumbo. Snímače je 2x humbucker, nesie označenie Jackson, čiže firemné snímače. Ovládanie hlasitosti tónovej clony, trojpolový prepínač. Je to v podstate najhlasnejší Jackson v ponuke, vyslovene pre začiatočníkov. Matic má veľmi dobrý profil krku, je to typický Jackson, čiže tenké D-čko, ľahko padne do ruky, je dosť rýchly. Presíme kanály, takže začíname krkovou polohou, kanál clean. Kanál crunch. Ďalšom videu. Čaute.